Každý novinár vie, že základom úspechu je vystupovanie a oblečenie. Bohužiaľ, je oveľa viac spôsobov, ako si kariéru rýchlo pokaziť. Vítajte pri sledovaní relácie Ako to spackať. My vám ukážeme, ako to nemáte robiť. Poprosím preukaz novinára. Konferencia. Áno. Dobre, rozpašte ruky. Toto čo je? Mlieko, plnotučné, nevidíš? A toto? Daj sem. Dobre, nech sa páči. Konferencia? Áno, preukaz novinára, poprosím. Nie taký fešák ste. Ďakujem. Dobre, nech sa Bude páči. telesná prehliadka. Áno, ruky poprosím. Opatrne. Nech sa páči. Ďakujem. Pochválený Ježiš Kristus. Dobrý. Konferencia. Áno, preukaz novinára, poprosím. Bude tu aj pán biskup? Mal. Ďakujem, rozpašte ruky. Prosím, buďte diskrétni. Nech sa páči. Nech ťa pán Boh žehná, synu. Dobrý deň. Dobrý. Konferencia. Áno, preukaz novinára, poprosím. Ďakujem, nech sa páči. Ďakujem. Konferencia. Áno, preukaz poprosím. Ďakujem. Dobre, nech sa páči, ruky. Až teraz som prišiel spať, že nič na sebe nemám. Dobre, nech sa páči. Dobrý deň, dobrý deň. Dobrý deň, vítajte na konferencii, ktorú organizujem ja. Pretože MAV, strana Miluje a vládne a túto konferenciu zvládne. Všetci 5 ľudia dobrej vôle, začnite klásť otázky. Môžem sa už pýtať? Hej, dobre. Poďko. No, počúvaj sem. Máš sliepky? Potreboval by som nosnice. Viete, každá nosnica má svoje čaro. Či je zima, či je jaro. Znášajú vajcia. Viete, z tých vajec, ktoré znášajú naše sliepky, je najlepšia praženica pre tento štát. Pán predseda, tam je taký fešáčik. No, ako je to u vás s kozmetikou? Vy užívate Avon, alebo tak ako ja Oriflame uprednostňujete skôr? Hlavne teraz v zime, viete, teraz škodí pleti, tak vyschýna, praska. Poviete nám svet tajomstvo vašho výzoru. Však predsa ste boli zvolení za druhého najkrajšieho muža Slovenska podľa časopisu Cosmopolitan tento rok. Najlepšou kozmetikou pre dušu je láska. Preto my vládneme láskou. A čo hovoríte na pána ministra financií? Tiež je taký veľmi sympatický, taký sympatiak rodený. Nuž, takýchto fešákov už veľa neuvidíte, pretože MAV zasiahne celú vládu a všetky ministerstva sa zrušia. Ostane len ministerstvo lásky. Ďakujem. Vážim si to, milujem vás. Veríte v Boha, pán predseda? Verím v lásku, pretože Boh je láska. Pán predseda, ako je to s tými emisiami? Máte ešte nejaké drobné na predaj? Takých 50-60 miliónov eur? Pozrite, ako my neobchodujeme so žiadnymi emisiami, my obchodujeme s láskou. A tá je neoceniteľná. Môžem sa spýtať, ako je to s vašou ochránkou? Viete, počul som, že by mohla byť zabezpečená aj lepšie.
Viete, ten Ďurion je náš, tak on tak nám našepkal, že nie je to všetko tip-top. Keďže verím v lásku, verím v Boha. Láska chráni mňa, Boh chráni mňa a nepotrebujem žiadne vaše podporné síly. Aj tak by ste chceli za to iba peniaze, nič viac. Vy mamonári. Vy ste náš človek. Naozaj, ako rýchlo meníte názor, vy mamonár. Pán predseda, ako to je s tou plánovanou plážou pri Dunaji? Bude piesková, alebo zostanete pri štrkovej verzii? Takto vám to vysvetlím. Čo sa viac podobá na srdce? Štrk, kameň, štrku alebo malé zrnko piesku? Máte ešte nejaké otázky, tu zhromaždená pospolitosť? Ak nie, dovolte mi, aby som láskou ukončil túto konferenciu a poprial vám veľa lásky, veľa lásky, veľa lásky a veľa lásky. Nová vláda bude zložená iba z lásky. Tomu verte. Verte láske. A môžete aj vo mňa. Ďakujem. Ďakujem, bolo to príjemné, dovidenia, bežím za láskou. To, že ste sa na našom krátkom inštruktážnom videu nevideli, ešte neznamená, že je u vás všetko v poriadku. Neprístupné sú tiež rôzne kostýmy a prevleky. Určite by nikto nechcel stretnúť na svojej tlačovej konferencii hrdinu Hviezdnych vojen. Pre reláciu Ako to spackať a televíziu Bebe Peter Sasák. No, dobre. Ako myslím, že v pohode. Dá sa to zvládnuť. Sme dobrí. Sme určite.